Vysoké Tatry majú len 7 značených vrcholov, no a čím ďalej tým viacej sa ozývajú hlasy, že by ich mohlo byť viacej. No a ja som dostal tip na jeden vrchol, ktorý by mohol byť v budúcnosti otvorený a značený pre širokú verejnosť. Nie som si úplne istý, či spĺňa parametre, to by som nechal na odborníkov. Idem sa pozrieť, aký je náročný. Bol som na ňom len raz, kedysi dávno, a vtedy sa mi zdal veľmi, veľmi jednoduchý. A uvidíme, či teraz to bude iné. Predsa len, predtým som nehľadal odpoveď na otázku, či by to bolo pre široké masy. Teraz to hľadám. Jedná sa o javorový štít, no a ja už sa nachádzam niekde v jeho polovici. Ukážem, kde vlastne som. Ups, položím si príľbu. Takže toto, tak toto otočím, toto je ostrý štít. Je to jeden z najťažšie dostupných vrcholov Vysokých Tatier. Zase, aby ste ma nechytali za slovičko, takých, na ktoré sa ide aj bez lana. Pár ľuďom sa to podarilo, ide sa na ostrý štít z opačnej strany, len vyžaduje to skutočne veľkú odvahu. Niekde tam je priečné sedlo, no a tu je cestička na priečné sedlo, alebo z priečného sedla a zbojnícka chata. Tu okolo tohto plesa, to ide, no a tu je krásne vyšlapaná cestička až sem hore. Samozrejme, no, že to nesplňa úplne také tie parametre značeného chodníka, ale to asi preto, lebo to nie je značené. No a keď sa pozrieme na to, kam ideme, toto myslím, že je nejaké to javorové sedlo, normálne tam vidno, aký je chodník vyšlapaný. Neviem, čo tam ľudia chodia robiť, že od kam sa ide z toho sedla. No ale my tu už o chvíľku bočíme do Žlabu. Že vraj je tam sneh, ale že sa dá obísť z pravej strany. Na čo som bol upozornený pri javorovom štíte je to, no, že treba mať príľbu, aj keď v podstate ideme tu po tomto súťovisku. Že vraj to zvykne padať a hlavne z toho Žlabu, keď ľudia idú okolo, tak zvyknú zhadzovať. Ešte je tu jedna vec, ktorú by som rád adresoval. Samozrejme, tieto veci, ako robenie nových ciest, stojí peniaze. A to určite nemalé. No a vieme, že Tatry, alebo turisti v Tatrách, sú posledné roky strašne ždímaní. Parkovné v Tatrách sa vyšplhalo na 15 eur, takéto to, čo je spravované mestom, ale v niektorých hoteloch zaplatíte aj 25. Videl som také účtiky. Takisto daň za ubytovanie sa zdvihla o niekoľko 200%, ale nie som si istý. Jednoducho už to teraz stojí nejaké 3 eurá, čo pri štvorčlennej rodine robí celkom dosť. Hej? Že ako zrazu 12 eur máte preč a keď náhodou sa pohybujete autom, tak za týždenný pobyt máte 250 len tak preč a v podstate nemáte za to žiadnu protihodnotu. No a o tom bude samostatné video, ale špekulujú mnohí, či by Tatry alebo vstup do Tanapu nemal byť platený. Zatiaľ čo značenie a vlastne vytváranie nových ciest, udržiavanie starých je skutočne namáhavá, záslužná robota, parkovanie skutočne nevidím, že by malo mať až takú pridanú hodnotu. Akokoľvek sa to snažia obhájiť, že sa odhrňajú tie cesty. 15 eur je príliš veľa. Teraz som bol na zbojničke a rozprával som sa s ľuďmi. Máme prvý deň prázdnin. Očakával som, že Tatry budú naplnené. Cestičky budú v podstate, že sa tam budem predierať. A pomedzi zástupy ľudí. Není to tak. Väčšina ľudí, ktorých som tu stretol, boli dokonca Poliaci. 70% Poliakov. A na zbojničke mi skutočne hovorili, že očakávajú oveľa viac, alebo očakávali oveľa viacej ľudí, že nevedia, čo sa deje. Ja to pozorujem už nejaké 2-3 týždne. Pred hlavnou sezónou už boli Tatry plné ľudí. Teraz to tak nie je. Počasie hlásili, že má byť dobré, je trošku horšie ako hlásili, ale aj tak. Kde sú ľudia?
A ja myslím si, že slovenský turista je oveľa citlivejší na takéto, jak by som povedal, naťahovanie alebo skúšanie, koľko zvládne, ako iný turista, teda s výnimkou Čechov. Tí zo sebou nenechajú takto mávať ako my. Mám pocit, alebo obávam sa, že to prehnali. Tie ubytovacie kapacity, čo som videl týždeň pred hlavnou sezónou, boli v Smokovci takmer úplne prázdne. Tam bol svietilo večer pár desiatok apartmánov, tam teda apartmány, hrebienok, či ak sa volajú, na to, koľko tam stoja tie izby. To je oveľa drahšie ako v Bratislave. Myslím si, že tá návratnosť investície je otázna. Normálne neviem, budem túto sezónu silne pozorovať. No a teraz budeme pozorovať už to, kam ideme, a to je tento krásny štít, teda javorový štít. No a tu je taká krásna vyšlapaná diaľnica. Ja si nasadím prilbu v rýchlosti. Hop, dobre. A vidíme, že skutočne na to, aby to bolo sprístupnené, si to vyžaduje trošku tie kamene poupratovať, lebo mnohé sa aj hýbu pod nohami a to by nerobilo dobrotu. Ale myslím si, že sú aj horšie žlaby v Tatrách, takže by to nemuselo byť až také zlé. A zároveň nový vrchol, nový štít, ktorý by bol otvorený, by určite pritiahol turistov. A nielen tých, čo vyhľadávajú Konzum. Čo, ako podotýkam, na Konzume nie je nič zlé, ale bolo by dobre podporiť aj tých nekonzumných. Takže sa ide ďalej. Niektorí sa sťažovali, že museli pri mojich videách vypnúť zvuk. Sakra. Že museli pri mojich videách vypnúť zvuk, že strašne nahlas dýcham. Neviem to inak, sakra. Predsa len tento kopec je strmý a je to náročné. Takže na chvíľku sa obzriem. Je to skutočne výživný kopček. Tam je poľská dvojica, ktorá pred chvíľkou išla dole. No a tam máme prostredný hrot, môj veľmi obávaný, ale je to len preto, lebo som nikdy nenašiel gule na tento tu. No dobre. Dnes som sa pohrával s myšlienkou, že by som šiel na Zlobivu, ale keďže začiatok sezóny, tak som si povedal, že jednoducho nie. Zlobiva je hodnotená ako dvojka. Toto by som hodnotil zatiaľ ako choďák. A ja som bol silne prekvapený, keď to bol, ale no, pred pár rokmi na Zlobivej. Musím povedať, že som tam mal aj pár ťažkých chvíľ a dnes sa mi jednoducho do toho nechcelo ísť. Takže, dobre, tu vidíme krásne cestičku. Na chvíľku to vypnem, ozvem sa o nejakých 30 metrov vyššie, keď už sa budeme pozerať do žlabu. No, takže toto je žlab, ten je zasnežený, čiže treba ísť takto z pravej strany. No a tu na jeden poľský šuhaj schádza a vidíme, že je to minimálne jednotkové lezenie. Čiže istiace kramle, reťaze by tu boli potrebné, ak by to mala byť oficiálna trasa. Takže toto je prvá náročnejšia časť, ale zase žiadna dráma. Dobre, šúhaj je dole, teraz idem ja. Takže ten prvý úsek mám za sebou. Potreboval som všetky 4 končatiny, musel som jednoducho GoPro skryť. A
a chytať sa, ale stupy sú tam celkom dobré a ja teraz idem ďalej. V čase natáčania táto cesta na Goat.cz aplikácii nebola značená, takže idem tade, kade ma to pustí a kde vidím a mužíkov. A tých sem tam vidím. Napríklad tu je jeden. I keď láka to na hrebeň a po hrebení hore. No jo.